Ahoj, jsem zase Vicky a dneska, jako vidíte, je tu unboxing. Takže další nové šlejch, no. Takže můžeme jít na to, já už jsem to takto roztrhla, ale tam jsou ještě další krabici, takže no. Vykreslila jsem si prej, tu nožničky. A to ani nemusím stříhat. Takže mám. A to dám na bok. A teraz jdeme na to, že já tam takto, abyste to viděli, tam píchnem. Doufám, že jsem tam nic kazila. A jsem se ještě zvědavá, co tam bude. Takže se nedá tak. Ještě tu. To asi se mi nepodarí. A už to tam vidím. Už tam vidím trochu. Alebo nějaký časopis, alebo čo to je. Pokud to rozbalím, projde rok, rozstrihnem. Fajn, takže já už to tu vidím. Takže tu na prv vyberiem. Konečně časopis 2016. To je ten nový, ale ten ještě nemám, takže super. Wow, já mám ještě tam ten starý, takže to jsou ty novinky. A tu jsou dokonce omarovanky. Potom papier. Vítajte v kúzelnom svete. To asi nie je od šlejch. Neviem, nejaké takéto figurky. Ale ja si idem na šlejch, takže ja asi začnem týmto. Takže tu je, wow, to je takáto sada. Máte tam furík, seno a vidle. Takže ja to rozbalím. Wow. To je super úplně. Wow. To úplně mega fúrik. A potom tieto vidle. A tieto sena. Také šlejch. To je vlastně... Aha, to máte takto na toto. To jsem nevěděla, že se to tam dá. To se tam... No... Tak to nejako. Já vám to potom ještě ukážem, takže tyto vecičky. Si to dám takto do fulíčka. Je to tam na bok. A ideme na další věc, co to popracem. Nožničky už nám doufám nebude treba. Takže teraz tu mám toto. Teď tu mi treba nožničky. Takto. Takže tu máme misku s mliekom a na niečo, na vodu alebo čo. Tu máme potom misku na jedlo. Toto, hej, na jedlo. Potom, kosť. A tento košík, alebo čo to je. Ďalej, wow. Ďalej tu máme túto knapstrupskú kobylu, čo je takto úplne super zabalená. Wow, ona je super. Wow, ona má úplně taký postoj. Takže to mi tiež bude asi teda nožničky. Bude to stačí? Wow. Wow. A máme ji na světě. Ona je úplně úžasná. Ani nohy nemá pokrivené. Stojí. A nevím, aké jej dám jméno. Já ještě možno porozmýšľam. Ona je úplně mega. Jsem si ju strašně želala. Takže táto knapstrupská kobyla, ja mám aj žrebetko. Ale má takto kus nožičku vykrivenú, ale to nevadí. Se nejako vyrovná, dúfam, že potom tu je už posledný balíček. Hej. Posledná je táto sada. Frojská kobyla, wow. Jak sa to lesky, ne? Táto frojská kobyla, myslím, že to môžem odložiť. Na to mi bude treba nožničky. Takže máme. A nevím, jak to mám rozbalit. Takže jsou tu frojská kobylka. Nevím, jak se to volá. Teraz mi to vypadlo. Vedro, mrkva, konečně bude mať šlejch jedlo. Jablčka, červené jablka a seno. Takže, to je něco zalepené. Takže to je lepiaca páska, no výborně. Nevidím, keď je něco zalepené. Tak další je 2 hodiny. Fajn, takže mě to tak nejde.
odlepiť, tak to prestrihnem. Dúfam, že sa to tu už nebudú žiadne lepiace pásky. Jak to mám vybrať? Aha, to asi stade bude lepšie. No tak poď, prosím, poď. Ďalšia lepiaca. To není normálne s týmto. No nič. A prepáčte, že nevychádzajú videá. Pretože vyšlo video asi pred 3 alebo 1 dňom, už si nepamätám. No, konečne sme sa do toho dostali. Takže takto. Konečne. Toto video už má skoro 6 minút. Dám to preč. Wow, to je nádherné, takže toto si nechám. To je vlastne taký kartónik. Takže to si nechám a wow, asi začneme týmto. Takže to je na krk, ja si dám takú kabelku. A dá sa to na krk? Áno, dá sa nejako to tam dať, takže dám dole. Takže toto krmivo, alebo čo to je? Mrkvičky. Jabka, červené a zelené jabka. Šlajch vedro. A predposledná vec je toto seno. Ono je dosť také ťažšie. A potom to najlepšie asi. No tak. To bude asi trošku problém, pardon. Takže prepáčte, lebo som buchla do kamery, takže toto úplne super frecká kobylka. Ja teraz skúsim dať tento vitamín na jej krk. Dúfam, že to pôjde. Áno, super, ide to. Takže takto. A teraz vám ukážem všetky veci. Takže to sú tie všetky veci. Takže ako prvé knapstrupská kobyla, seno, frecká kobylka s vitamínom na krku, červené jablka a zelené jablka, jak sa to volá, košík, miska a kosť, mrkva, potom fúrik s senom, alebo čo to je, a vidla, čo sa mi už konečne podarilo tam dať, a stojí to, a vedro, a potom ešte časopis, to je ten adventný kalendár a je to objednané z hrajmesa.sk. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber, koment, ak nie, tak dajte dislike. Dúfam, že vám nevadí, že mi tam trošku spadla kamera, pretože som do nej buchla, jak som to rozbaľovala a nejak sa mi to vlastne zhodilo a tak no. Takže ospravedlňujem sa a ahoj!